Zacúm dala som. Nič. Šla som ohluchnúť, ako mi mlátilo srdce. Zacúm dala som ešte raz. V predsieni stúbotali ľahké kvôčky. Detsko, zločinci nie sú doma. Sústredila som sa na okienko. Ale detsko odchýlilo priamo dvere. Jednou ručkou zavesené na kličku, druhou opreté o rám, pozrelo na mňa veľkým modrým okom. Kukuk, povedala som. Ty máš krásne očko. Škoda, že len jedno. A usmiala som sa, ako som najkrajšie vedela. Vieš čo? Hodila som sa do drevu. Keby si ma pustila dnu, spravila by som ti účes ako princezne. Krásne, zlatý. Dobre? Dívalo sa na mňa s otvorenými ústočkami. Vyzeralo to tak, že nerozumie nič. Ale rozumelo, lebo zrazu celkom otvorilo dvere a utekalo do kuchyne. Zatvorila som dvere a vošla za mňa. Ľudia, to srbienstvo v byte, všetko všade rozhádzané a špinavé. Ako sa voláš? Spýtala som sa dievčatka a vzala som ho na ruky. No, ako sa voláš? Ušlo mi do izby. Keď som ho chytila, výskalo. No, Evička, Ruska, Mária, alebo Janko, krútilo hlavou a poskakovalo okolo mňa. Ale stále nevravelo nič. Práve som sa hrozne zlakla, či náhodou nie je nené. Keď behu do druhej izby a odtiaľ zakričalo. Sonia! Sadla som si na ruky a začala som jej rozprávať rozprávku. Najprv ma držala okolo hrdla, potom si mi klakla na kolena, chytila ma za ruky a úplne mi hladila na ústa. Všetko prežívala tak, že som radšej vynechala to, ako vod zožral starú mamu. Keď som to vynechala, zaplietlo sa mi do rozprávky 7 kozňatov a zas tam bol vod. Tak som preskočila na medovníkovú chalúku. Nakoniec som pomiešala všetko krížom krážom a to detsko vôbec nič nezbadalo. Ale ja som odrazu poznala, že v živote nepočulo ani jednu rozprávku. Ja som myslela, že sa zbláznim. Tak ma to zasypalo. Stratila som reč. Ale Sonka mi ďalej plačala na kolená, čakala a ani nedýchala. A to bolo najhoršie. Ešte, povedala konečne. Ukrutne ťažko som sa zmohla na slovo. Už je koniec, povedala som. Lebo na vrbe je zvonec. Čo je to na vrbe? Nie na vrbe. Vrba, to je strop. Ukážem ti ho v parku. Čo je to v parku? Park, to je taká záhrada. Aj kozliatko je záhrada. Alebo strom? Nie, kozliatko je zviera. Také malé biele, stále poskakuje, vieš? Áno, lebo je z gumy ako lopta? Nie, živé. Vieš čo, ukážem ti ho na obrázku, dobre? Dobre, tak ukáž. Poobzerala som sa potom nepoňatku. To som si mohla myslieť. V živote nekúpili deckám ani jednu knihu, ani jednu rozprávku im nepovedali. Zločinci jedný, hnusný, odporný. Izbe zaplakal Rudko. Bežali sme k nemu. Ja som ho prebalila a Peter mu začal zohrievať kruticovú kašu. Keď sme našli tunel, umila som ho a dali sme Rudko jesť. A vy čo budete jesť? Krúžnosťou, povedala som. Netáraj, začervenal sa Peter. Otec na doniesie obed, obedaj. No len aby. Zrazu mi prišlo na um, že Peter je už zo školy doma. To bude teda aj 11 hodín. No, dámy starka, ak sa už vrátila a hľadá ma po dome. Tak, ahoj, decka, povedala som na schvál veselá. Ja už idem. Sonka ma schytila za tepláky a pustila ma až vtedy, keď som jej slúbila, že zajtra prídem a ukážem jej pozdrav. Ak
jak i na jej napisy.